V tejto budove som nebol minulý rok. To bolo veľmi zarastené, ani som si tomu ani nevšimol. Toto bol asi nejaký sklad. Niečo. Železná skrinka. Ani tam vzadu vidím nejaké postreky asi. Niekedy v areáli asi viedla taká betónová cesta. Tuto predo mnou vidím nejakú poschodovú budovu. Asi tiež nejaký sklad. Tuto vedľa naľavo. Tam boli garáže. Asi pôjdem najprv do tých garáží. Áno, najskôr vám ukážem tieto garáže. Bola, hovorím, táto poschodová budova si budova skladu alebo niečo také. A tuto vedľa, tam boli rôzne laboratória. No a garáže sú si ničené. Táto drevená garáž bola už asi tak pristavaná, lebo ostatné sú betónové. Betón ešte drží, ale hento drevené sa už rozpadáva. Nebolo by od veci mať nejakú starú Škodovku alebo niečo také, ale nakoľko som tu už bol, takže nič takého už bohužiaľ nebude. Rád koleso zo Škodovky. Toto sú nejaké vymedzovacie tabulky, pravítka, alebo neviem, jak sa to má nazvať. A táto skriňa ešte je drevená. Tie modernejšie už boli plechové. Ďalší sklad. Tam ešte vidím Solvinu. To je krásne. Môžem vám ukázať aj túto dlhú budovu, ktorá vypadá jak nejaký chliev, ale v tomto chlieve je neskutočné množstvo chemikálií. Ako je to otvorené. Pôjdem dovnútra. Nepotrebné postreky. Ale aké množstvo. Vidíte?
Je tu toho ešte veľa. Ale smrad. Plno divej zvery tu je. V areáli. Táto jedna budova je taká modernejšia. Ale sem som sa ani minulý nedostal. Ale asi skúsim teraz. Sem vojsť. Viem, že tam vzadu sa už niektoré budovy využívajú. To ešte nepôjdem. Pôjdeme takto najprv na prízemí. Kancelárie asi. Nejaké fotky. Plačky. Píše. To sú asi fotiť fotky odtiaľto. Nie, že vám potom naskenujeme. Sociálne miestnosti. Neviem, koľko ľudí tu mohlo pracovať predtým. To aj neotvoríme. Ale keď sa dobre pamätám, tak na poschodí ešte ani toľko nebolo jak dole. Že je to prázdne. Všetko prázdne. Miestnosti sú tu nič viac. A toto, na čo malo slúžiť, to neviem. Ale tam je diera, tam aj nepôjdem ešte. Aby si to prepadlo, lebo to je drevená podlaha. Banka niektorej zamestnankyne. Tu oproti takáto nejaká betónová stavba. Na čo slúžila? To ja nepoviem. Pozriem sa dovnútra. Nejaká nádrž.
vozidiel. To sú z akého stroja? Svetlá ako keby náhodou ešte prežili. Toto je aký znak. Staré rádio. Toto bolo také staré rádio na skrini. Už tu nie je. Ale prikladám vám video alebo foto, že tu naozaj bolo. Mýlil som sa. To rádio je tu. Vidíte ho? Je už síce rozbité, ale je tam. Aj tu boli nejaké náhradie, určite. A toto modré, viete čo je? Do tohto ide vzduchový filter na Škodovku. Nejaké zrkadlá, tapacíry, dverí. Sedadlo. A to je zadné svetlo zo Škody 120. No tak toto je ďalšia dielňa. Predpokladám, že kováčska. Tu je ešte zbytok nejakého stroja. Zásady bezpečnosti práce pri zváraní elektrickým oblúkom. Takže toto aj zváralo.